Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python. Pracujeme podľa knihy Anina Belana. Dnes nás čaká bonusová úloha pre machrov. Máme urobiť zápchu, ktorá nebude vypísaná ako v tejto úlohe slovom, ale autíčko bude nahradené týmto ASCII obrázkom. Bude to reťazec. Najskôr vytvoríme tú hornú časť. No a teraz prejdeme na nový riadok. A do reťazca pridáme tieto dva znaky, spätné lomitko N. To bude znamenať prechod na nový riadok. A v tom novom riadku urobíme podvozok. Dáme tu ešte medzery. Musíme si dať naše autíčko vytlačiť, takže vytlačíme obsah premennej A, dáme run, a máme tu naše autíčko, ale nejako sa mi nepáči, treba to posunúť o jednu medzeru, tak pridáme tu na začiatok medzeru. Uložíme a znovu spustíme. Teraz je to už lepšie, len mi tu ešte chýba koncový apostrof. Uložíme a vyskúšame znovu. Moja obvyklá chyba, takže apostrof. Uložíme, vyskúšame. Teraz je to už lepšie. Tu mi chýba lomítko. Za L-kom. Spätné lomítko. Uložiť. No a konečne máme to autíčko, aké sme chceli. Zdalo by sa, že sme úlohu splnili. Lenže keď začneme vytvárať tú zápchu, zápcha rovná sa, chceme vytlačiť 3 autička, takže 3 krát A a dáme si vytlačiť tú zápchu, spustíme, vidíme, že nám nevytlačí 3 autička vedľa seba, ale dobre, iba to prvé autičko. Potom sa presunie vedľa a vtedy narazí na tento symbol spätného lomitka N, čo znamená prechod na nový riadok. Podvozok urobí pod týmto podvozkom. Takže musíme zmeniť spôsob, ako budeme to autíčko vykresľovať. Vždy najskôr urobíme tú hornú časť, príslušný počet krát, a až potom sa presunieme na podvozok. Musíme náš program zmeniť, a to tak, že si vytvoríme dve premenné A, do ktorej si uložíme hornú časť autička, a DA, do ktorej si uložíme dolnú časť autička. Znak prechodu na nový riadok môžeme dať preč. Reťazec bude ukončený tu a toto už bude nový reťazec. Vystrihneme to, presunieme to sem
No a keď budeme robiť tú zápchu, tak dáme najskôr 3 krát horná časť autička plus. Teraz pôjde prechod na nový riadok, čiže spätné lomítko N-ko a plus. Trikrát dolné autíčko, dolná časť autíčka. Uložíme to. A môžeme si to vyskúšať. Tri autička fungujú. No a teraz tam pridáme aj ten autobus, čo je premenná B, rovná sa reťazec obsahujúci zátvorku a v zátvorke nápis autobus. Keby sme tam pridali dva autobusy, takže plus dvakrát Bčko, uložíme to command S a spustíme, tak nám to funguje zatiaľ tak, ako má. 3 autíčka plus 2 autobusy. Len tam ešte potom majú ísť 4 autíčka, 3 autobusy plus autíčko. Takže plus 4 autíčka. Zmeníme to na 4, uložíme a spustíme. Tak už vidíme, že to nie je ten teraz v poriadku, pretože tie podvozky sa nám urobili až na novom riadku. Tak sa musíme rozhodnúť, ako budeme vypisovať ten text autobus. Tiež musíme dať horný riadok, dolný riadok. Tak. A v našom prípade ten horný riadok bude prázdny reťazec. Takže toto bude dolná časť autobusu. Ešte si vytvoríme horná časť autobusu. Bude to reťazec. No a teraz rovnaký počet medzier, ako je tu. No a musíme to zmeniť, takže najskôr urobíme hornú časť autobusu plus prechod na nový riadok, spätné lomítko N a plus dvakrát dolná časť autobusu. Uložiť a vyskúšať. Ani toto ešte nie je v poriadku. Musíme zmeniť aj poradie. Najskôr urobíme horné časti aj autíčka, aj autobusu. Čiže pri autobuse je to vytlačenie toho prázdneho reťazca s príslušným počtom medzier.
Takže trikrát horná časť autička. Toto pôjde preč. Plus dvakrát horná časť autobusu. A až potom prejdeme na nový riadok. A v tom novom riadku budeme robiť trikrát dolnú časť autička plus dvakrát dolnú časť autobusu. A ešte tu máme tie štyri horné časti autička, aj to musíme presunúť. Presunieme to sem. Takže tri horné autička, dve horné časti autobusu, štyri horné časti autička na nový riadok. Potom sa to bude opakovať. Tri dolné časti autička, dve dolné časti autobusu plus 4 dolné časti autička. Uložíme a vyskúšame. No a už to funguje tak, ako treba. Iba dorobíme program. Potom ešte majú byť 3 autobusy a 1 autičko. 3 autobusy a 1 autičko. Plus 3 autobusy. Takže trikrát horná časť autobusu a plus jedna horná časť autička. A pridáme to aj sem dolné časti plus trikrát dolná časť autobusu plus dolná časť autička. Uložíme, spustíme a máme zapchu, ako sme chceli. Autička sú ASCII obrázky a autobus zostáva text.